Dobrý večer, dámy a páni, moje meno je Martin Mailing, ja som sem prišiel z Bratislavy. A čo sa týka mňa a z histórie, ja mám 10 rokov skúsenosti v oblasti... Počujete ma dobre? Áno, super, dobre. Ja mám 10 rokov skúsenosti v online, začínal som ako webdesigner. Samozrejme, keď si niekto niečo nakreslí, tak by si to rád aj nakodoval, lebo väčšinou kóder to vždy pochopil inak, to znamená, že naučil som sa aj kodovať. Pozrel som sa aj na nejaké PHPčko databázy, to znamená, že mám taký nejaký všeobecný prehľad o tých technológiách za posledných 10 rokov. Začínal som s menšími projektami ako freelancer a neskôr som sa dostal k redesignu pravda.sk. To bolo tuším 8 rokov naspäť. Na WebExpo 2007 som o tom prednášal, vlastne ako sa robí taký redesign takého veľkého portálu. A neskôr som mal možnosť pracovať na projektoch pre Fanradio a Zoznam.sk, to znamená, že mal som možnosť pracovať s projektami, ktoré majú povedzme strašne vysokú návštevnosť a riešil som tam veľa optimalizácie. A takisto ako bežné webové projekty, aj takéto veľké portály majú určitým spôsobom nastavené ciele, kde potrebujú povedzme zobrazovať veľa reklamy, aby ju mohli predávať a snažia sa povedzme optimalizovať tie svoje weby alebo teda tie svoje projekty tak, aby sa tam točilo čo najviac ľudí, aby ste zostali čo najdlhšie na tom portáli, aby ste si pozreli čo najviac článkov. To znamená, že tam tiež prebieha určitým spôsobom optimalizácia takýchto projektov. No a tých projektov bolo časom viacej a momentálne vlastne som sa dostal k projektom, ktoré sa robia pre napríklad energetický priemysel a podobne, kde úspora vlastne voči zákazníkom a voči firme je obrovská, kde napríklad máte teleko klienta, ktorý každý mesiac posiela povedzme 1 000 000 papierových faktúr a jeho cieľom je upraviť svoj web a upraviť svoju zákaznícku zónu tak, aby napríklad mohli premeniť zákazníkov na ľudí, ktorí vlastne budú chcieť elektronické služby a elektronické faktúry, lebo tí každý mesiac ušetria obrovské množstvo peňazí. Keď máte 1 000 000 ľudí na faktúrach a za každú faktúru papierovú dáte 1 euro na poštovnom, tak ste ochotní investovať veľké peniaze do toho, aby ste vlastne dokázali uľahčiť túto situáciu. Pokiaľ sa pozrieme na user experience ako taký, ja sa chcem opýtať, kto z vás tu má nejaký vlastný projekt, vlastné podnikanie, ktoré by povedzme chcel nejakým spôsobom optimalizovať, aby jeho zákazníci mali lepší pocit z toho, z používania jeho služieb, alebo proste, je tu niekto, kto má nejaký online projekt, prosím vás? Super, môžem sa opýtať, aký? Mobilná aplikácia. Super, a vy? Informačný systém. Dobre, tu som videl ešte dve ruky. Tam, kde o kom. Nič mi to nehovorí. Čo to je, prosím vás? To je najskôr náhľadný videí. Super, a ešte jednu ruku som tam videl? To bola aplikácia s CRM systémom. Super. Dobre, je tu niekto, kto povedzme má vlastný biznis a chcel by ho povedzme optimalizovať spôsob, že predáva nejakú službu alebo produkt a ten produkt by chcel optimalizovať, aby tí zákazníci povedzme mali lepšiu tú skúsenosť, aby proste kupovali viacej, alebo aby nejakým spôsobom optimalizoval svoj biznis, aby mohol proste sa posúvať niekde ďalej. Je tu niekto, kto má vlastné podnikanie? Ešte nie, ale sme niekde v časti, že ideme si pozrieť, aké živnosti môžeme dopísať, alebo už sme závodov a robíme... Sme závodov, ale to ešte nie je dosť. Aha, OK. Dobre. Budem sa snažiť viesť tú prednášku veľmi jednoduchým spôsobom a pokiaľ budeme mať potom nejaké otázky k nejakým konkrétnym veciam, nástrojom alebo spôsobom, akými používame, akými používame my, tak potom sa môžeme v časti nejakých otázok k tomu vrátiť. Prvá vec, ktorá vlastne pri každom projekte je, sú nejaké požiadavky, ktoré má biznis alebo teda nejaký ten váš produkt. A potom sú nejaké požiadavky, ktoré vlastne vznikajú od klientov alebo návštevníkov. Keď máte existujúci biznis alebo existujúci projekt, môžete ho takzvané optimalizovať. Hej. Pokiaľ ešte nemáte žiaden biznis, tak potrebujete zistiť, čo vlastne vaši budúci zákazníci budú potrebovať a ako riešia aktuálne svoj problém. Štandardne sa stáva, že pokiaľ máte službu alebo teda ste nejaký user experience designer a idete optimalizovať existujúcu službu, klient vám na
na 95% nikdy nepovie také tie kľúčové vlastnosti, prečo povedzme ju chce zmeniť, upraviť, vylepšiť. Vždycky vám povedia len, chceme novú zákaznícku zónu, lebo do tej starej sa nám nikto neprihlasuje. Alebo chceme upraviť, ja neviem, túto službu, aby sme tam mali viacej ľudí. Ale vy sa potrebujete pozerať na takú tú podstatu, prečo ten váš zákazník, teda prečo ten váš klient chce takúto zmenu urobiť. A to je vlastne taký ten, že business goal. Napríklad u nových zákazníckych zón, ako som hovoril na začiatku, ten príklad s tými papierovými faktúrami versus elektronické, tak tam je jednoznačný goal usporiť, povedzme, ja neviem, milión mesačne na posielaní faktúr. Hej? To znamená, že vy sa potrebujete u každého klienta dostať k takému tomu gro, prečo vlastne on chce zmeniť tie služby, alebo prečo chce optimalizovať ten projekt. Na druhej strane je zákazník, ten, ktorý tie služby kupuje alebo sa k nimi dostáva. Potrebujete zistiť, akým spôsobom tí ľudia fungujú, akým sa správajú, aký majú požiadavky. Štandardne sa to robí prieskumom, ale pokiaľ neviete požiadavky a bariéry, vlastne, aké má ten človek pri nákupe služieb, tak sa nikam moc nepohnete. Hej. To znamená, že vy potrebujete poznať na jednej strane to, čo chce klient, teda to, čo chce váš klient, a na druhej strane to, čo chcú jeho zákazníci. Klasický prieskum, ktorý sa vždycky robí, je analýza toho, čo máme k dispozícii. Hej. To znamená, že nie je cieľom vymýšľať nové koleso, ale potrebujeme vlastne urobiť základný prieskum, ako naši zákazníci, alebo ako náš projekt funguje. Hej. Pokiaľ máte možnosť nasadiť nejaké meracie nástroje. Hej. Je tu niekto, kto z vás používa každý deň, alebo teda hodne často Google Analytics? No, super, celkom dobre. Je niekto, kto používa napríklad na analytiku na webe alebo na službách Hotjar? Super, dvaja. Hotjar je nástroj, ktorý používame aj my hodne často, dajú sa v ňom trackovať rôzne časti, napríklad pokiaľ máte nákupný proces, koľko ľudí prišlo na úvodnú stránku, na detail produktu, koľko ľudí prišlo vlastne do nejakého košíka, koľko nakúpilo, hej, vidíte taký ten... Prosím? Áno. Ten Hotjar je viacej použiteľnejší v tom zmysle, že máte možnosť vlastne tam vidieť, povedzme, heatmapy, máte možnosť vidieť posu, povedzme, ako sa človek hýbal vlastne po nejakom formulári a podobne, že vidíte trackovanie myšky. A šialné vajce, používa niekto Crazy Egg. Hotjar to trošku vylepšil a trošku akože sa posunul viacej, ako bolo šialené vajce, takže... To je šialené vajce, hej? Áno. Hej, to znamená, že pokiaľ máte možnosť nasadiť nejaké analytické nástroje, aby ste zistili, akým spôsobom sa správajú vaši zákazníci na vašich službách, tak je to veľké plus. Pokiaľ máte možnosť hovoriť s tými zákazníkmi alebo robiť s nimi nejaký prieskum, tak to je ešte lepšie, lebo pokiaľ sa porozprávate s vašimi zákazníkmi, ako využívajú služby, oni vám veľmi často vám dajú nové insighty. To znamená, že čo by ešte chceli, čo im vadí, čo nejakým spôsobom im čomu nerozumejú, povedzme. Pokiaľ človek alebo zákazník nerozumie službe alebo nejakému formuláru, jednoducho ním neprejde a tým pádom nenakúpi, neuzatvorí nejakú zmluvu, neurobí proste tú konverziu, ktorú vy chcete. To znamená, že pokiaľ je možné, hovorte s tými ľuďmi osobne, pokiaľ nie, používajú sa na to webové formuláre, môžete mať teda kvantitatívny alebo kvalitatívny prieskum. Hej, tie kvantitatívne idú väčšinou proste nejakou takou bežnou službou. Môžete na to použiť kľudne Facebook so zaplatenou kampaňou, kde urobíte nejakú promo a ľudia vám dajú vlastne nejaké tie insighty a dajú feedback, prípadne si sadnete vyslovene so zákazníkmi, ktorých máte na telefóne a porozprávate sa o tom, ako by ste mohli vlastnú službu vylepšiť alebo ten produkt, aby ste to nejak vedeli posunúť ďalej a aby vlastne tí zákazníci boli viacej spokojní, aby sa im pracovalo jednoduchšie. Pokiaľ začnete plánovať nejaké zmeny, tak potrebujete vedieť, čo tí zákazníci robia, ako riešia svoje problémy aktuálne. Hej, to znamená, že sú to určitým spôsobom user stories. V tomto prípade sa definujú tzv. Persony. Persona je, že si vyšpecifikujete vašich zákazníkov do takých ako keby kastlíkov. Hej, to znamená, že máte povedzme zákazníkov, ktorí nakupujú malé služby, zákazníkov, ktorí nakupujú veľké služby a povedzme úplne, že veľkých VIP klientov. Ku každému jednému je dobré priradiť si čo najviac takých tých
faktov alebo indícií, hej, to znamená, že povedzme malí zákazníci, povedzme malý podnikateľ, má auto, nemá auto, má mobilný telefón, aký, ako často cestuje, hej, podľa toho, aký typ služby máte, potrebujete čo najviac o takejto kategórii zákazníkov si ju vyšpecifikovať a môžete napríklad, veková hranica napríklad, hej, sú to mladí ľudia, ja neviem, pohlavie, sú to viac muži, viacej ženy, na základe tohto môžete potom tie služby optimalizovať, keď zistíte, že napríklad máte starších zákazníkov, môže sa stať, že vám vyplynie z prieskumov, že títo ľudia jednoducho nevidia prečítať nejaké malé písmenka, takže nejaké nápovedy pod formulárom jednoducho dáte väčšie, hej, alebo nájdete inú formu, akým spôsobom to zobrazovať, alebo sú to ľudia, povedzme, ktorí nemajú stabilný internet, alebo jednoducho ľudia, ktorí nevedia používať smartfóny a vy ste urobili peknú službu, ktorá sa dá používať síce všade, ale oni jednoducho to na tom smartfóne nebudú používať, lebo v živote nevideli, hej, to znamená, že ďalšia kategória sú napríklad ľudia, ktorí pracujú v štátnej správe, ktorí sú zvyknutí ešte stále asi na Internet Explorer 6, hej, a neotvoria si žiaden iný a jednoducho proste títo ľudia budú fungovať určitým spôsobom, hej, a pokiaľ nebudete brať ohľad na to, akým spôsobom fungujú, tak sa vám nebude dariť lepšie optimalizovať vlastne váš produkt. Hej, user flow, akým spôsobom vlastne ten človek, pokiaľ chce splniť povedzme nejakú registráciu, nejaký nákup alebo nejaký ten cieľ, hej, tak potrebujete si to napísať, hej, to znamená, že ten človek príde, povedzme, chce manažovať, alebo si, chce si niečo kúpiť, to znamená, že potrebuje prísť niekde na úvod, potrebuje si pozrieť, vybrať produkty, akým spôsobom si napríklad vyberajú ľudia produkty. Asi 2 alebo 3 roky naspäť sme riešili taký projekt pre zľavu dňa, kde sme mali napríklad otázku, že či ľudia najskôr vyhľadávajú službu a potom hľadajú v regióne, alebo či neskôr hľadajú v regióne a potom hľadajú vlastne tú službu. Hej, to boli 2 veľmi zaujímavé pohľady na vec. Ďalší projekt taký veľmi zaujímavý bol bývale obedovať.sk, neviem, či ste to poznali. Tam napríklad bola 50 na 50 boli ľudia, oni mali také vyhľadávanie, že môžete si nájsť obedové menu, akože reštauráciu podľa, povedzme, ulice a potom tam boli také časti, povedzme, že väčšinou sa to použilo v Bratislave, hej, a boli časti, ja neviem, že Bratislava, Staré mesto, centrum a tak ďalej. To znamená, že 50% ľudí používalo vyhľadávanie ako searchbox a druhá 50% ľudí boli tzv. Klikači. To znamená, že oni sa tam jednoducho preklikali. My sme začali optimalizovať tú službu a samozrejme prvý návrh bol, že na čo tam budeme dávať tie klikačky, jednoducho ten človek príde, napíše si tam vlastne adresu a okolo neho mu ukáže všetky najbližšie reštaurácie. Navrhli sme to, pripravili sme prototyp, prišli sme za zákazníkmi, ukázali sme to a jednoducho polovička tých ľudí povedali, že no ja si to tam neviem nájsť, lebo ja to proste chcem naklikať, hej, dovidenia. Pokiaľ nerobíte pri user experience testy, tak nerobíte user experience, proste si dávate nejaké vlastné myšlienky na papier a tie nemusia byť úplne totožné s tým, ako sa správajú vaši užívateľia. To znamená, že čokoľvek navrhnete, choďte za vašimi teda užívateľmi a ukážte im to, vyskúšajte si to s nimi a budete vidieť, ako títo ľudia reagujú. Červená cesta. To je... Pokiaľ máte vo vašom biznise nejaký core, hej, to znamená, že niečo, čo je nosné, čo vám zarába peniaze, alebo čo je hlavná funkcionalita, zistite, akým spôsobom tí ľudia k nej pristupujú, akým spôsobom ju riešia a zamerajte sa na to, aby človek, pri e-shope je to nákupný proces, zamerajte sa na to, aby bol čo najjednoduchší. Akékoľvek zbytočné políčko, input, ktorý je tam navyše, napríklad u open source-ových e-shopov vidíte častokrát proste trikrát poličko na adresu, fakturačná, doručovacia, ešte tam vždy pridajú nejakú ďalšiu, máte tam povedzme kupón na zľavu. Pokiaľ na vašom e-shope nepoužívate kupóny na zľavu, tak jednoducho to poličko tam nemá čo zhľadať, odstráňte ho. Hej. To znamená, že akákoľvek vec, ktorá je tam navyše, nepoužíva sa, tak ju dajte jednoducho preč. Hej, ten zákazník potrebuje mať úplne najpriamejšiu cestu k tomu, aby splnil ten cieľ. Čím menej prekážok mu dáte, tým vyššiu konverziu budete mať. Čo sa týka po plánovaní, je dobré si zobrať chvíľu času, nájsť si teplé miesto, kanceláriu alebo nejaký coworking, otvoriť si pivo a začať nejakým spôsobom tvoriť nové
návrhy, ako sa dajú služby alebo produkty optimalizovať. Hej, to znamená, že ako dostať tých zákazníkov čo najjednoduchším spôsobom k tomu, aby si splnili svoje ciele, svoje požiadavky. Chce niekto objednávať v niečo v e-shope? OK, správame to jednoduchým spôsobom. Potrebuje sa registrovať, potrebuje sa niekde a potom sa prihlásiť, aby si mohol niečo nakúpiť. Môžeme to urobiť iným spôsobom. Hej, to znamená, že je to taký brainstorming, kde jednoduchým spôsobom hľadáme možnosti. Cieľom nie je hodnotiť tieto možnosti, ktoré nás napadnú, cieľom je napísať akúkoľvek vec, ktorá nás napadne. Napísať buď na tabulu, alebo prilepiť to na papier na tabulu a po takých 3-4 hodinách vám tam vznikne taký menší chaos, kde budete mať všetky možné nápady, polovička z nich možno bude stupidných, ale možno vás privedú k novým ďalším nápadom alebo ideám, ako by sa to dalo proste tie procesy optimalizovať. Hej? To znamená, že ďalšou časťou sú wireframy. Wireframe je ako keby drojtený model, hej, to znamená, že predstavte si, že má hrubá fixka, papier a idete nakresliť registračný formulár. To znamená, že e-mail, heslo, hej, a meno a priezvisko. To znamená, že nezameriavate sa na detaily, akú farbu to bude mať, ako to bude vyzerať, či to bude v strede, alebo naľavo, alebo napravo. To znamená, že dávate len tú holú informáciu na papier. Čo sa týka wireframov, používa sa strašne veľa nástrojov a momentálne, povedzme, každý tretí mesiac vyjde nejaká reklama na nejaký nový nástroj, ktorým proste môžete wireframovať kresly, či už je to online, alebo je to cez Google dokumenty, alebo sú to náročné programy. Ja som zastancom toho, že keď robíte nejaký prvý návrh, použite jednoducho papier a fixku, ste nútení viacej rozmýšľať, keď to kreslíte, ako keď máte elektronický nástroj. Hej, tam si môžete dať CTRL-Z, hej, vrátiť sa naspäť, keď vás niečo napríklad, keď sa pomýlite. Ale keď si zoberete tú fixku, tak jednoducho sa pozrite na ten papier a kreslíte to tak, aby ste to už druhýkrát ako keby nemuseli kresliť. Viacej nad tým rozmýšľate. Čo sa týka wireframov, pokiaľ ich budete robiť neskôr, povedzme, elektronické, využívajú sa aj pri prototypovaní. Veľmi známy je Balsamiq. Hej, to je veľmi jednoduchý nástroj, ktorý je síce platený a dá sa v ňom pekne kresliť. Potom sú drahé nástroje. Keď vyberáte nástroj na wireframovanie, potrebujete vedieť, čo s tým budete robiť. Či budete robiť len wireframe, chceme si načrtnúť nejakú štruktúru, alebo chceme, povedzme, robiť niečo, kde sa dá aj klikať, kde sa to dá, povedzme, nejakým spôsobom animovať, kde potrebujeme zobrazovať, povedzme, nejaké dáta, ktoré budeme potom testovať na užívateľoch. Hej, to znamená, že vždycky proste sa treba zamerať na ten cieľ, hej, to znamená, že čo chcete s tými wireframami robiť. Keď pripravujete wireframy, je dobre rozkresliť si každý ten proces. To znamená, že keď máte nákupný košík, tak začnete proste s nákupným košíkom a každú jednu stranu si nakreslíte. Môžete to kresliť kľudne aj na svoju tabulu, ak to máte niekde v kancli. A vidíte celý ten proces. Dáte tomu chvíľku času a zistíte, že začnete objavovať také tie problematické časti, ktoré viete vylepšovať. Upravíte to, to je vaša hypotéza, s ktorou vidíte za zákazníkmi, ukážete im ju a budete sledovať, či tí zákazníci jednoducho dokážu sa orientovať v tých wireframoch alebo nie, či rozumejú tomu, čo tam je nakreslené. Veľmi pekný príklad prototypov bol z jednej akcie, na ktorej sme boli, kde kočka hovorí, že robili sme pre banku taký projekt, kde startupisti môžu dostať ako keby od banky nejaký proste úver alebo teda nejakú pôžičku. Tak sme urobili taký papierový prototyp, taká jednostránková prezentácia to bola a proste sme to schovali pod papier a ťahali sme to tak postupne, aby to tí vlastne mali podnikatelia alebo tí startupisti mohli vidieť, čo tam bude. A prvá časť na tom prototype papierovom bola, že povedzte nám váš nápad, my ho ohodnotíme a na základe toho vám povieme, či vám teda investíciu dáme alebo nedáme. Už pri tejto časti prototypovania sa zistilo, že ani jeden startupista tam nechce napísať svoj nápad. Hej? A na tomto proste celý projekt na tomto skončil. Jednoducho startupisti nebudú niekde písať, idem toto a toto vymyslieť, alebo teda toto a toto som vymyslel, idem to realizovať, potrebujem na to 100 litrov. Jednoducho proste tí ľudia vám to nenapíšu, budú zháňať tie peniaze akýmkoľvek iným spôsobom, len proste to nedajú, nenapíšu tej banke. Pritom všetci dobre vieme, že nápady nerealizované stoja za figu. Hej, áno, zostanú navždycky v šuflíku. Dobre, ďalšia časť, stavba informačnej architektúry. Pokiaľ už máme pripravené nejaké tie wireframy a vieme asi, čo chceme, máme ich otestované, stavba informačnej architektúry
je niečo, kde potrebujete prihliadať na to, ako ten užívateľ sa na webe správa a povedzme, môžete pracovať s štruktúrou navigácie. Mám takú jednu základnú otázku napríklad. Predstavte si, že máme e-shop s nejakými plaveckými potrebami a teraz tam máme kategórie... Super ste to dali. Nie. Produkt napríklad kúpacia čiapka. Je to oblečenie, alebo je to nejaký doplnok? Prečo? Oblečenie. Jednoznačne oblečenie. Otestovať. To je správne. To znamená, že čokoľvek neviete, treba to otestovať. My sme v Bratislave robili naposledy takú peknú akciu na tému card sortingu, ktorý sa používa vlastne na identifikáciu takýchto problémov. To znamená, že zoberete post-ity, vypíšete niekde na papier zoznam povedzme tých kategórií a tých produktov a dáte to ľuďom, aby to rozložili tak, ako si myslia, že je to dobré. Ako to môžu nájsť povedzme v tom e-shope. Hej? A mali sme tam 3 projekty. Olepili sme celú kaviareň post-itami, to bolo úplne zábavné, potom to bolo treba čistiť. A v podstate videli sme u každého jedného projektu, ako ľudia skladali vlastne kategórie. Pri card sortingu sa môže používať otvorený card sorting a uzavretý. A pokiaľ máte napríklad nejakú danú navigáciu, ktorá je proste pevná, ja neviem, máte aplikáciu s účtovým softverom, kde musíte mať nejaké tie hlavné kastlíky a do nich dávate potom ďalšie informácie, tomu sa hovorí uzavretý card sorting. To znamená, že dáte ľuďom hlavné kastlíky a dáte mu zoznam kariet, kde sú napísané ostatné kategórie a poviete ich, aby ich rozložili. Otvorený je taký, že im dáte jednoducho všetky kategórie, aj tie kastlíky, položíte im to na stôl a poviete to. Jednoducho to zhráte tak, ako by to bolo pre vás intuitívne. Pri 10-15 ľuďoch zrazu budete objavovať také tie matice, ktoré proste sa rovnajú. Hej. To znamená, že sú tam určité prieniky a tým pádom viete navrhnúť tú navigáciu tak, aby bola čo najintuitívnejšia vlastne pre všetkých tých návštevníkov. Čo sa týka jazyka, není to jazyk vyslovene, že slovenčina, čeština. Je to jazyk pri projekte, ktorý vytvárate. Potrebujete brať trochu ohľad na to, v akom regióne, pre akých klientov to je. Keď je to váš nejaký zákazník, povedzme, je konzervatívny, to znamená, že musíte brať ohľad na ten komunikačný jazyk, hej, akým sa ten brand, alebo proste ten produkt, tá služba chce prezentovať. Hej. To znamená, že pokiaľ niekto vyslovene akože je cielený na tých starých ľudí, tak potrebujete brať ohľad na tých starých ľudí. Hej. To znamená, že veškerá komunikácia, veľkosť fontov a všetko okolo toho. Čo sa týka prístupnosti, hej, taktiež pokiaľ sú to povedzme vyslovene také špecifické cieľové skupiny, môžu to byť vyslovene mladí ľudia. Hej. To znamená, že títo ľudia povedzme nebudú chodiť a čítať si niekde manuály, ale je pre nich oveľa príjemnejšie, pokiaľ si pozrú nejaké video. Hej. To znamená, že na takýchto ľudí funguje video, treba im to proste natočiť na video, oni si to pozrú niekde v autobuse a tým pádom to funguje. Hej. To znamená, že pokiaľ teda sa navrhujú tie štruktúry a tá informačná architektúra a všetko okolo toho, tak to potrebujete vždy robiť na základe toho, čo tí klienti nejakým spôsobom budú reflektovať. Hej. Ďalšia časť, pokiaľ vytvoríte celý ten produkt, nasadíte ho, dajte tomu chvíľu čas, môžete potom doladiť povedzme texty, wording u jednotlivých častí toho projektu. Ďalšia časť je potom nejaká analýza toho, čo ste urobili a spôsob, ako to vylepšovať. Hej? To znamená, že definícia nejakých KPIčiek znamená, máte povedzme nejaký cieľ, chceme zaregistrovať viacej zákazníkov. Hej, chcem, aby prešli povedzme nejakým registračným procesom. To je taký ten goal, ktorý proste chcete mať a ešte predtým, než ten zákazník dosiahne ten, alebo teda by splnil ten goal, tak je časť povedzme toho registračného formuláru, ktorý môžete meniť a tým môžete ovplyvňovať, ako bude výkonný povedzme ten proces. Hej. To znamená, že pri nastavení tých KPIčiek sa vždy potrebujete pozrieť o krok späť, aby ste vedeli, že je tam nejaká stránka, nejaká možnosť, nejaká hodnota, ktorú viete upravovať, optimalizovať. Ja neviem, keď je to povedzme ten registračný formulár a zistíte, že máte, ja neviem, 100 registrácií, ja neviem, 1000 ľudí, OK, super číslo, ale teraz keď sa na to pozriete z toho pohľadu tej cieľovej skupiny, zistíte, že možno keby ste dali viacej vysvetliviek, väčšie polička, hej, väčšie texty, mohlo by to ovplyvniť tú konverziu do toho formuláru. To znamená, že vytvoríte si hypotézu,
a idete ju testovať. Hej? To znamená, že ukážete potom určitej skupine zákazníkov nejaký nový formulár, proste upravený formulár a zistujete, či títo zákazníci konvertujú ďaká tým zmenám viacej alebo menej. Hej? A na základe tohto dokážete z tých hypotéz potom testovať. Môžete použiť AB testing, pri e-shopoch sa napríklad používa nielen AB testing v detaile produktu na konverziu do nákupu, používajú sa napríklad aj multivariačné testy, hej? Kde testujete závislosť, povedzme veľkosti obrázku, veľkosti titulku, popisu a povedzme tlačítka nejakého call to action. Hej. Pri AB testingu máte verziu A a verziu B. Polovičke užívateľov ukážete verziu A, polovičke ukážete verziu B a porovnávate ich v čase. Musíte ich vždy v jednom sumernom čase, netestuje sa to v zmysle, najskôr testujem jeden, potom to switchnem, potom druhý. Ale v jednom čase vždy máte pustené dve verzie a povedzme na základe cookies ukazujete jednej polovičke zákazníkov. Jeden registračný formulár, druhý. A vlastne najzaujímavejšie výsledky vychádzali vždycky pri tých e-shopoch z multivariačných testov, kde sa častokrát zistilo, že od závislosti na produktoch a produktových fotografiách sa menila konverzia vlastne užívateľov do e-shopu. Hej. To znamená, že keď tie fotky boli krajšie a väčšie a ten titulok nemusel byť povedzme až tak veľký, lebo ľudia proste ten web skenujú, to znamená, že prvé na čo im padnú oči boli tie fotky tých produktov, okay, a išli ďalej. To znamená, že taktiež veľmi častá otázka vlastne pri testovaní je, že aká farba call to actionu je ideálna, hej, či červená alebo zelená, lebo však máme nejakú paletu farieb a každá je k niečomu priradená, hej, ja neviem, červená stopka, zelená go a podobne. Pri testovaní sa veľmi často zisťuje to, že tá farba potrebuje byť kontrastná k tomu webu, hej, a potrebuje byť nejakým spôsobom v kontexte. To znamená, že keď máte celý modrý web, tak potrebujete dať nejaké tlačítko, ktoré povedzme, keď tam dáte červené tlačítko, môže byť kontrastné, môže vám fungovať. To znamená, že nebude problém s tým, že červená, že stop, ale môže byť červená, tí ľudia to naozaj vidia a naozaj to chcú kúpiť. Hej, ďalšia optimalizácia môže byť povedzme v texte toho tlačítka, že tam nemáte kúpiť, ale máte tam povedzme rezervovať, objednať v závislosti na to, akú službu predávate. Hej, to znamená, že vďaka tým multivariačným testom sa dá veľa toho odhaliť a z toho vyplývajú vždy asi také najlepšie výsledky z toho, čo som ja doteraz mal možnosť testovať. No, ďalšia časť sú otázky, ktoré by ste na mňa mali v rámci tohto procesu alebo v rámci vašich služieb, produktov, čohokoľvek podnikania, akým spôsobom. Takže ja by som chcel vedieť, to znamená, že čo by ste sa ma chceli opýtať, akú otázku máte.